No. Vítajte v mojej kuchyni. Dnes vám ponúknem prípravu kurčaťa na poľovnícky spôsob. Je to recept, ktorý pochádza z Toskánskeho kraja. Je pomerne jednoduchý a ekonomicky nenáročný, čo v dnešnej dobe nie je na škodu. Budeme potrebovať jedno celé rozporcované kurča alebo kúsky kurčaťa, približne kilo a pol. Pol pohára červeného vína, jeden strúčik cesnaku, mrkvu, cibulu, listový celer, nadrobno pokrájané rajčiny. Tieto sú z konzervy, ale môžete používať aj čerstvé, predom zbavené šupky, semien, nadrobno nakrájané, približne pol kila. Soľ, čierne korenie a rozmarín. Kurča sme predom nasolili a nechali ostať pol hodinku. Potom ho presunieme do hrnca a opekáme ho z oboch strán do rúžova na olivovom oleji. Môžete však použiť aj bravčovú masť, ktorá sa v niektorých krajoch Talianska používa, hlavne na severe. Tak. Môžeme pridať cesnak a čierne korenie. A ako som už spomínala, necháme usmažiť do rúžova. Po chvíľke pridáme našu zeleninu na drobno nakrájanú. Ja som ju hodila do mixéra, lebo je to jednoduchšie a rýchlejšie. Dobre pomiešame. A necháme spolu podusiť. Yeah. Po takých 2-3 minútkach pridáme červené víno. A na silnom ohni necháme, aby sa odparil alkohol. Naše rajčiny. Primiešame. Rozmarín. V talianskej kuchyni na prípravu hlavne mäsových jedál rozmarín je hodne používaný. Ale ak ho nemáte k dispozícii, alebo vám nechutí, nemusíte ho dať. Kura bude dobre aj bez toho. Teraz prikryjeme. Necháme variť na miernom ohni 30-40 minút. A ak je to potrebné, podlievame teplou vodou. Naše kurča na poľovnícky spôsob je hotové. Môžete ako prílohu použiť buď dusenú rýžu alebo varené zemiaky, ale podľa mňa najlepšie chutí kusom čerstvého chleba. Hotovo? A do toho.